schowali, ale moja mamka o tom nie wiedzieli. Keď sa moja mamka o tom dozvedeli, ej, keď sa moja mamka jaj o tom dozvedeli, to moje okienko zamurovať dali. Zamurovať dali, aj zareťazili, ej, zamurovať dali, jaj, aj zareťazili, jaj, mamičko moja, čo ste zvíťazili. Nemurovali ho murári stehlami, ej, nemurovali ho jaj murári stehlami, ale murovali ženy s jazykami, ej, nemurovali.